V poslednom, alebo teda ak chceme tak minulomesačnom žarnovickom mesačníku ste sa vyjadrili, že by ste rád odkúpiť kaštiel naspäť teda do vlastníctva, respektíve nie naspäť, lebo on ešte nebol vo vlastníctve ak tak veľmi dávno. Dobre som to pochopil, že mesto má po toľkých rokoch záujem a teda vy ste už nejak rokovali s majiteľom, že on by to chcel odpredať? Že po toľkých rokoch, že mesto má záujem. Odkedy ja som nastúpil do funkcie, kedysi tam už dávno, v 2006 alebo 2007, tak vlastne od vtedy ja mám eminentný záujem, aby mesto znovu sa dostalo k vlastníctvu tohto kaštieľa, pretože v minulosti sa stalo to, čo sa stalo, bol odpredaný neviem, ja už si aj nepamätám, aké vzletné zámery tam mali byť zrealizované, ale pamätám si, že s tým serióznym nejakým vlastníkom, ktorý to vtedy bol, som mal strašné štrapácie a opletačky, pretože nevenoval tomu pozornosť, začalo to ohrozovať, zosúvali sa oporné múry, my sme ho sankciovali. Samozrejme, že my sa potom nemohli prihlásiť do dražby, pretože nám nezaplatil pokutu 200 000 korún ešte vtedy na staré peniaze. Ten bývalý seriózny španielský investor, a nemali sme ani inú možnosť ako cez transformované spoločnosti na spoločnosti s ručeným obmedzeným, pretože v tom období zrovna prebiehala tá transformácia, že by sme to aspoň cez to ako jediný vlastník aj týchto podnikov, aspoň cez tie, že by sme sa prihlásili do tej dražby. A ako spomínam, my sme tam mali túto pohľadávku, takže zo zákona sme nemohli byť účastníkmi. No a vtedy sa prihlásil súčasný majiteľ a ten kaštieľ vydražil, no snažil sa, oporné múry porobil, je tam archeologický prieskum spravený, je tam reštaurátorský prieskum spravený, všetky tie podmienky pamiatkovú radu splnil. No len pri čerpaní zo štrukturálnych fondov tam sa začali dávať také podmienky, kde on jednoducho tieto podmienky nesplňal, aby mohol čerpať zo štrukturálnych fondov Európskej únie, pretože samozrejme tá rekonštrukcia bude o trochu väčších peniazoch. Tak ja už s ním, pokiaľ bol naposledy u nás v našom meste, to bolo ešte pred tou príhodou, ktorú som mal zdravotnou, tak som sa už na tú tému rozprával, že ako vidí ďalej tú budúcnosť, pretože mňa to veľmi trápi a trápi ma to už 8 rokov. Pretože nám sa už podarilo budovy, ktoré sú v majetku mesta, dostať do celkom slušného stavu a toto je práve, že dominanta v strede, v centre mesta, takže to je taký problém, ktorý človek, aj keby si ho nechcel všimnúť, tak ho vidí každý deň. Trčí nám to tak. A tak preto som na tú tému s ním hovoril. On spomínal, že teda pokiaľ znovu nebude môcť byť oprávnený na čerpanie z týchto štrukturálnych fondov, že určite budeme hľadať formu tak nejakej spolupráce. Či už teda nejakej spoločnej fúzie, mne to je jedno, aby ten verejno-súkromné partnerstvo, ja neodmietam, pokiaľ splní ten účel, že jednoducho táto kultúrna pamiatka bude zrekonštruovaná a bude to skutočne dominantou mesta a nie takou výstrahou a skôr takým výkričníkom zúfalosti tej budovy, ako vlastne vyzerá, takže... No a čo sa potom týka vášho, myslím, mesta a čerpania nejakých fondov alebo teda projektov, budete môcť, aj keď budete len spolu vlastníci, teda mesto a on? No tak uvidíme, no tak možno zmeníme vlastnícky podiel, možno budeme majoritní vlastníci, možno budeme jediní vlastníci, ja neviem, až úplne rezignuje vlastník, že jednoducho nebude mať víziu ani predstavu o tom, že niekedy budem môcť čerpať z takýchto zdrojov. Tak, lebo predchádzajúcom plánovacom období tam nastal ten problém, že neboli vylúčení žiadatelia podľa vlastníctva, či to je verejný sektor alebo súkromný sektor. A bola tam podmienka, že tam už museli byť a museli existovať pamäťové inštitúcie, teda galérie, knižnice a tak ďalej. Ale len kvôli zlému technickému stavu
jednoducho buď museli byť uzavreté, alebo dočasne uzavreté a vtedy sa mohlo čerpať na takýto účel. Lebo my máme na Slovensku strašne veľa kultúrnych pamiatok, v ktorých takéto inštitúcie dokonca sídlia a ohrozuje sa vlastne tým zlým stavom týchto nehnuteľností ten depozitár. A preto sa rozhodlo na riadcom orgáne, že len tam budú oprávnení žiadatelia, kde už takéto pamäťové inštitúcie buď sídlili, alebo sú dočasne uzatvorené. Ako som povedal, galérie, múzea, rôzne expozície, verejne prístupné. A tam na to išli. Bohužiaľ, tento kaštieľ nesplňa tú podmienku, pretože je prázdny. Takže až tie výzvy budeme vidieť, ako budú vyzerať na toto nové plánovacie obdobie, tak budeme musieť v spolupráce s tým majiteľom sa dohodnúť, čo by vlastne prospelo, alebo aká fúzia, alebo aké vlastníctvo, alebo aký zámer, alebo aký zámysel, aby sme boli oprávnení čerpať tieto finančné prostriedky zo štrukturálnych fondov. Takže toto je moja predstava, čo s tým. No samozrejme, že potom treba ešte vymyslieť, čo s tým, ako to uživiť pri živote a udržiavať, pretože nie je až taký problém, keď sa vám podarí nejaký projekt získať peniaze, niečo pekné spraviť z toho a potom samozrejme to bude treba udržiavať patrične. Ale myslím si, že všetko sa dá zvládnuť, len v prvom rade budeme musieť vidieť, ako vyzerajú reálne tie možnosti toho čerpania finančných prostriedkov. A už potom sa budeme musieť dohnúť aj s tým vlastníkom a samozrejme, že nemôžem o tom rozhodovať sám ja, samozrejme, že to je v kompetencii zastupiteľstva, ale dúfam, že keď prídem s nejakým zámerom, tak že poslanci to podporia, pretože som presvedčený, že aj mnohých z nich to trápi. A pokiaľ iné riešenia nebudú, no tak budeme to sanovať z vlastných zdrojov, koľko budeme schopní možno v priebehu 4 rokov, že by sme to odkúpili a v priebehu 4 rokov, že by sme tie základné nejaké veci na tej kultúrnej pamiatke vedeli sanovať a dostať do takého stavu, že minimálne sa na to bude aspoň pozrieť, bez toho, aby ste havarovali. No a s financiami, myslím teraz na odkúpenie, by nebol problém? Mesto má toľko na akumulovaných aspoň na odkúpenie? Lebo predpokladám, tak najprv treba vysporiadať, najprv musíte byť ako mesto aspoň spoluvlastníci, aby ste mohli potom čerpať. Potom už prídu nejaké peniaze z nejakého projektu, ale... Tak je to vec na rokovanie, samozrejme, že je tá kúpna cena, ale mesto má voľné aj úverové zdroje. My nemáme problém. Mesto je finančne stabilné, nie je zadlžené, že banky by s nami nerali. Opačne, veľmi nám núkajú peniaze. Ale by ste sa zadlžili, hej, inak povedané. Viete, čo to je? To takomto nakladaní alebo pri takom dôvode čerpania zdrojov, čo je skutočne zadlžené? Že to, do toho nebudeme investovať? Viete? Keď sa pozriete z opačnej strany na to, ja to nevnímam ako typické zadlženie je, a už dlhodobé, samozrejme, keby sa peniaze prejedli a dlhodobé napríklad konkrétne v tejto kultúrnej pamiatke, že sa už dávno do toho neinvestovalo, ale keď poviem, že už tu za 8 rok, čo vlastne sedím, tak sa preinvestoval v tomto meste do občianskej vybavenosti cez 7,5 milióna eur, čo je pre možno starších divákov skôr zrozumiteľné, niekde cez 220 miliónov, neviem, či to dobre vynásobil, plus minus, tak to je suma skutočne veľmi veľká. Nedá sa, keď dlhodobo sa veci neriešia, nedá sa to zvládnuť za 8 rokov. Ani fyzicky, ani finančne. A myslím si, že keď budeme tak zodpovedne pristupovať ako v týchto spomínaných 8 rokoch, keď ja som tu, k tomu, aby sme zveladili ten majetok, aby to mesto sa rozrastalo a opeknievalo, tak ja si myslím, že riešenie sa nájde. Som o tom presvedčený. Ja osobne budem sa o to veľmi usilovať, aby
tento kaštieľ, keď budem končiť a dožijem sa v dobrom zdraví koniec funkčného ďalšieho obdobia, tak verím, že bude opravený.